Ahojte, vítam vás pri videu, kde si ukážeme kompenzačné cvičenia. Prvé cvičenie spočíva v tom, že sa dáme na špičky a ruky nám smerujú dohora. Snažíme sa fakt byť čo najviac vystretí a z tejto polohy, kde sme na špičkách a ruky hore, ideme k špičkám dole. Dáme si ruky za chrbát a snažíme sa ruky mať čo najviac vystreté. Tretie cvičenie. Vystretá ruka, ktorá smeruje do boku, musí byť dobre napnutá, druhou si ju tlačíme k telu. To isté aj do druhej strany. Ďalšie cvičenie spočíva v tom, že si vystreme nohy, dáme sa na zem a ťaháme sa k pätám, ku špičkám a pred chodidlo. Je dôležité, aby ste robili všetky tri cvičenia alebo fázy tohto cvičenia. Ďalšie cvičenie. Rozkročíme nohy, sme stále na zemi a ťaháme sa medzi tie nohy. Ďalšie cvičenie, priťahovanie k nohám. Rukami sa snažíme dotknúť špičky a päty našeho chodidla. To isté je do druhej strany. Ďalšie cvičenie, nohy dáme do S-ka a snažíme sa hlavu dávať čo najviac k prednej špičke. Ďalšie cvičenie, naťahovanie lítka, opreme sa o stenu, najprv si dáme nohu na špičku a zároveň, ako sme v tej polohe zafixovaní, tlačíme pätu tej naťahovanej zadnej nohy do zeme. A nakoniec ešte cvičenie pre naťahovanie si rúk a chrbtici. Veľmi dôležitá vec pre florbalistov, ktorí sú v neustálom krčení sa.